Dostáváme se k takové velké otázce, nebo dvou otázkám. Jedna věc, že když se teda postaví za pravdu, no a na to mnozí lidi řeknou, no ale každý má tu svoji pravdu. A vždyť přece za tu se vlastně všichni dneska staví a vidíme, jak to vypadá. Existuje něco jako pravda s velkým P, za kterou se můžeme společně postavit? To je ten démon dnešnej doby. To je to, že v duchovnej oblasti všetko záleží na jemných nuansách a hneď to môžete pochopiť úplne zle, kto chce. Čiže čo máme dnes? Že máme... Michael je duch času, to on stelesňuje pravdu. Každý vedel odjak živa, že slnko stelesňuje pravdu, tá duchovná bytosť slnka. A vôbec, keď pravda vám svitne vnútri, tak máte svetlo a proste to sú vnútorné akoby princípy. A teraz ten démon tej dnešnej doby má relativizmus, vlastne hlása všade, že pravda neexistuje, všetko je subjektívne, každý má svoju pravdu, ako komu sa čo hodí. No a tak sa to aj praktikuje, že pravda dnes je, že čo sa mi v tejto chvíli tu teraz hodí, tak to poviem. Ale už po obede suseda už budem opak hovoriť, lebo sa mi to bude hodiť. A že toto je tá pravda. A že teda je to nebezpečné. Kto si myslí, že vôbec je nejaká pravda, tak to je fašista. Lebo to znamená, že on chce ako trestať tých, ktorí nesúhlasia s ním. Takže to my máme tak domotané všetko a toto treba si urobiť v tom sa akoby... Jasno. Áno, jasno, duchovné, že musíme vedieť odpovedať, asi sa v tom zorientovať. To slnečné akoby božstvo, ktoré vlastne vyjadruje, to je obraz toho archaniela, ktorý vyjadruje určitú, to je nejaký reálny dej duševný, ktorý v nás, Michael je tu, keď mám to úsilie vlastne vnútorné o to, práve o tú pravdivosť. A preto tá moja odpoveď je taká, že no áno, oni poukazujú na to, že každý bojuje za tú svoju pravdu a kvôli tomu sú samé vojny. A tak. Tak to presne je, že každý za dobro a pravdu bojuje nejaké čiastkové. A proti inej pravde a inému dobru a potom... Ale to, čo vám hovorí tá duchovná múdrosť, nie je, že vy máte mať nejakú čiastkovú polopravdivú a polonepravdivú ideológiu a máte bojovať proti druhým, ale vám hovorí, že vy máte vyvinúť v sebe ten duchovný stav, tú schopnosť, kedy vy ste v tom procese, v tom deji toho neustáleho pýtania sa, že mám pravdu, poznávam sám seba. Kto mi našepkal túto myšlienku? Čert alebo anjel. Že vy stále ste v tom posvetnom úsilí a bdelosti a hľadaní, že čo je v tejto chvíli s týmito ľuďmi na tomto mieste, v tejto situácii pravdivé. Pravda je nedefinovateľná, to je niečo živé, niečo ako Boh, že nemôžete ho definovať. To sa vlastne stále... Pravda je jedna, ale ona sa stále mení vlastne situačne. Čiže to je vlastne ducha prítomnosť. To neustále posvetné úsilie, keď máte, tak vtedy žijete v pravde. Čiže moja odpoveď je, že ty vieš, čo je pravda, ty si Hitler nejaký, že ty nás budeš potom že my... Nie, že ja nemôžem dať zoznam, že toto... Môžem, ja píšem, ale nemôžete to brať tak dogmaticky, že to bude niekto aplikovať všade vždy rovnako. Čiže ja nehovorím, že ja tvrdím, že viem, čo je pravda, že sa to dá vyjadriť ako v úplne totálnom zmysle, ale ja hovorím, že ale ja určite poznám pravdivého človeka od falošného človeka. Lebo vidím, že v akom duchu mi stojí ten človek. A s tým pravdivým človekom sa hneď vyriešim všetko. Lebo on chce počúvať, on chce vedieť, či sa mýli. On chce, to hneď všetko vyriešime a nemáme problém s nejakými dogmami. Ale s tým falošným človekom, tak ten iba kľúčkuje a akože nerozumel a odpovedá od vecí a tak. A hovorí to, za čo je platený.
Takže my musíme rozoznať, my nemusíme vedieť, čo je pravda. To v tom okamihu zistíme a vyriešime veci, nové situácie, ale my musíme vedieť rozoznať pravdivých, čestných ľudí od tých druhých a nie si ich mýliť. Mně se velmi líbí, co jste k tomu řekl ve smyslu, že musím neustále hledat, co je dobré, krásné, pravdivé. A pro mě osobně v tom zaznívá myšlenka, že pravda není něco, čeho mám dosáhnout, ale něco, co mám neustále hledat v každodenním všedním životě. A to mě osobně dává veliký smysl, protože jakmile z toho udělám něco absolutního, tak právě pak to může být ten Hitler, protože já už jsem toho dosáhl, vy jste to ještě nedosáhli, tak já vám to teďka určím. Ale když tu pravdu i tu s velkým P budeme vnímat jako něco, co musíme neustále hledat pro třeba teďka dobro nás všech, co sedíme tady v téhleté místnosti a vzájemně se ovlivňujeme, tak to potom člověka vede úplně k něčemu jinému. No, pravda je niečo živé a ako náhle to umrtvíte do ideológie, to už nie je pravda. To je nejaké zlomkovité vyjadrenie, ktoré možno čiastočne bolo aktuálne v nejakom okamihu niekde. Já bych vždycky velmi rád, aby ty mé rozhovory byly pro člověka i vlastně inspirační ve věcech, které v těch hodnotách, které on si může vzít k sobě do běžného života a nemusíme třeba být zrovna nějakým bájným rekem, na kterém závisí přežití celého národa. A i přesto věřím, že má v našem životě, nebo mělo by mít v našem životě místo hrdinství, že je to v malých, ale zároveň velkých každodenních věcech. A tím já navazuju vlastně na to, co vy jste řekl o té své iniciaci, o tom svém příběhu. A mohli bychom to popsat, že vlastně vy jste jakoby potenciálně k tomu udržení té vnitřní pravdy, čistoty, musel vlastně jakoby obětovat to vnější, obětovat tu potenciální kariéru, úspěch, peníze a tak dále. Mohli bychom se teď zastavit u toho, jak souvisí lidství, pravda a schopnost oběti, protože to je něco, kdy vlastně dnešní svět nám a slycháme to ze všech stran a děti v tom často už dneska vyrůstají, že vlastně mohou, ale a jenom mohou a to mohou tam neslyším žádnou schopnost oběti, protože oběť je podle mě postavená na to, že dávám. A skoro to začíná být někde až jako zakázané slovo, že co, a ty si tam nějaký pambíčkár nebo nějaký světec, že přece jako co se obětovat, ty doby už jsou dávno pryč. Áno, no to je dobrá zase pointa. Včera som to vysvetľoval, že demokracia morálne logicky predpokladá, že každý je slnečný hrdina. Ten klasický. A to je jedno, že či ste veľký hrdina alebo malý hrdina, ako v princípe musíte mať ten postoj. Aby demokracie fungovala. Áno, a aj veľa tých malých je rozhodujúcich, vlastne keď sú hrdinovia v tom svojom len v tom malom okolí, že dávajú, ako ten hrdina dáva prednosť niečomu de facto, čo ho presahuje. Tí klasickí hrdinovia to sú nejakí, čo jednoducho začína to často tak, že sa im stane niečo zlé práve. Ale reagujú na to nie tak, že budú oni zlí, ale že si vezmú nadosobnú úlohu, ktorá má význam pre celý tých spoločenstvo a postavia sa nejakému zlu alebo niečo a už nemyslia na seba, zvíťazia a prinesú nejaké veľké dobro a preto si ich pamätajú a sú ako vzory. A takto by v malom väčšom to každý by, a to je prameň dôstojnosti človeka vlastne. Že není nejaký proste podplatiteľný pes a vlastne tak. A toto je zase v tom právzore toho Michaela, tých slnečných bohov. Ja som teraz dokončil tú moju veľkú knihu po 11 rokoch práce. Celá je len o Michaelovi 500 strán. Nikto ten právzor slnka určite nespracoval tak ako ja podrobne.
A tamto celé je, mám desiatky strán na začiatku, že ako boli všetci tí slneční bohovia všetkých národov, že čo to malo spoločné a ako to bolo navzájom prepojené a ako celá tá tematika toho, že sloboda vzniká tým, že si ju musím vydobiť zápasom so sebou, že ako zvíťazím nad tým nižším v sebou, ale vlastne ho premením na niečo, na nejaké nové schopnosti. A že to je rovnoznačné s tou definíciou obete. Že Michael je obetník v nebi, kadidelník, to je v tradícii kresťanskej, že on je ten v štvrtom nebi, je sféra slnka a on tam je s kadidelnicou. Ale to kadidlo je niečo, čo horí a kde sa hmotné premieňa na niečo eterické, duchovné. A to vlastne to kadidlo je obraz tých duší, ktoré obetujú, ktoré prinášajú obete. A to je Michaelská téma, celá tá vertikála, že obetovať znamená niečo nižšie sa vzdáte, ale niečo vyššie dostanete. Nikdy veci nezmiznú. Je zákon zachovania, že keď zmizne elektrina, niekde vznikne teplo. A tak je to aj v tom duchovnom. A dôležitá pointa je, že v dnešnej dobe to sú to sú tí démoni, že my máme určité myšlienky v nejakej epoche, alebo určité myšlienky sa akože zmiznú iba a akože nič. Ale pritom tá obeť patrí k centrálnej definícii človeka, k jeho prirodzenosti, že bez toho vy nemôžete byť v poriadku. Čiže to je akýsi dej, ktorý robí človeka zdravým, kde to musí byť už pri výchove aj potom v živote, že vy bez toho, bez obete je človek v podstate sebcom úplný. Ale neviem, že vo vzťahu k druhým, ale on ako keby ani rásť nemôžete. My rastieme vnútorne tým, že nie, že následujem svoje popudy, inštinkty, že vždy, keď mám chuť, tak jak v reklame, že nasleduj svoj inštinkt, daj si Sprite. Takže vždy, keď mi príde inštinkt, tak ja urobím tú vec. Tak to je taký automat biologický. A na to nás aj učia, že sme biologické automaty. Ale ten človek je nešťastný potom. Vlastne to, jeden z tých hlavných prameňov šťastia je schopnosť niečo si odrieknúť, obmedziť sa. Samozrejme si budem voliť, že pre nejaký zmysluplný cieľ, nie samoučelne. A tým pádom vy jednak raz tým vlastne iba rastieme, že totiž sa nejako tým úsilím, ako takým teplom alchymickým premieňajú, ukúvajú vnútorné schopnosti a vlastnosti akoby vyššieho typu, než len, že pociťujem niečo príjemné. A zároveň je tam tá vec, že vy pocítite vtedy tú vnútornú odmenu, že mám vládu nad sebou, mám určitú dôstojnosť, ja si viem odrieknúť, viem pre nejaký lepší cieľ. To je jeden z najväčších prameňov toho, že ste vnútorne akoby spokojní. Že zmysel života a že máte tu sebevládu a že viete sa prekonať. To je normálne v prírodzenosti človeka vložené, že a toto je zločin, že my keď deťom nepovieme, že existuje slovo obeť, že to zo slovníka zatajíte a že je to súčasť života, tak oni nebudú vedieť, to sa narodil a nebude vedieť o tom a budú také rozmrzelé, také, že nič nebaví a všetko ich sú unudené a nezmyselné a začne sa, neviem, rezať, lebo nevie, že on má pocit, že nič neprežíva. A takéto čudné javy, že nevieme čo. A to je vlastne tým,
že on nemá cieľ, nemá zmysel, nemá ten zážitok toho zápasu, po ktorom má pocit víťazného hrdinstva vnútorného. A toto my zobereme tej mládeži, lebo chceme vo vatičke, že človek je vlastne šimpánz, ktorého zmyslom je mať samé príjemné pocity. A nie prekonať prekažky. To, že mám prekažku, že nad ňou zvíťazím, to je najväčší prameň vnútornej sebaúcty a šťastia. Toto chceme zobrať takto. A takto učíme vlastne. Tak vyzerá tá naša kultúra, keď ako mlčí o pojme obete. Alebo povie, že fuj, že prečo by človek sa mal niečoho zriekať, keď zmyslom života je len konzumovať. To je nepochopenie úplne proste ľudskej prirodzenosti. Já tohleto velmi, velmi rád slyším, co říkáte, a až mě z toho přichází obrazy, že bychom měli udělat nějaké turné po českých a slovenských školách s přednáškou Štěstí obětí, protože tohle je opravdu něco, co se dotýká podstaty člověka. Pripravujem s jedným kolegom, že hodnotová gramotnosť pre stredné školy a takéto, že to tam chýba vlastne. To je moc dobře. Já jsem moc rád, že to tady zaznělo, protože i když si samozřejmě uvědomuju, že ta oběť musí být zasazena vždycky do toho rámce, toho celku, aby to bylo vlastně platné, aby to bylo v pravdě, tak to si uvědomuju. A zároveň ale v dnešní době vidím a bují to, dovolím si říct, jak plevel, ve velkém množství různých ezoterických, seberozvojových, takzvaných duchovních cest, kdy je tam velikým způsobem akcentované to já. A já to chápu v rovině terapeutické. Když se s váma budu bavit a budu vidět, že vy jste šel cestou obětí, kdy jste ne, že zapomněl na sebe v tom principu vyšší služby, ale že jste úplně zapomněl na své potřeby a úplně jste vyhořel a jste nešťastný a ta vaše oběť vlastně ani druhému nepomohla. Tak z pohledu terapeutického vám jako konkrétnímu člověku budu říkat, že musíte myslet na sebe. Tam to dává smysl, ale... No a to je to, že tá pravda je, že komu to hovorím v akej chvíli. Áno. Lebo keď ten prípad, jemu musíte vysvetliť, že musí myslet na seba. Jenom co chci říct, že mám dojem, že v dnešní době to z tohoto jakoby konkrétního, řekněme toho terapeutické roviny, to tady zaznívá už jako v široké jako obecné pravdě, že ale v první řadě já, že udělal jsem tohle, dosáhl jsem tohle a myslel jsem u toho na sebe, na vás a na rodinu, přesně v pořadí, které jsem řekl, že prostě první já, všechno jenom já a skrze mne potom prospívá snad celý svět. A říkám, naprosto to chápu, a sám jako terapeut já bych tady tohleto, z této pozice bych se bavil s člověkem, u kterého bych viděl, že ne, že v dobrém slova smyslu zapomněl na své potřeby, ale že je popřel, tak takovýto člověk to potřebuje slyšet, ale přijde mně, není toho moc v tom éteru, tady toho jáství i v tom seberozvoji. No, samozrejme je, lebo všetka tá dobová atmosféra to preniká aj do tej kvázi duchovných a všetko je to tým presiaknuté. My proste, ten západ išiel tak na ten individualizmus, že teraz už je to prešvihnuté príliš do veľmi, že to individuum stráca zmysel, keď stráca kontakt s tým spoločenstvom. Pretože, a výsledok je čo? Že v Amerike po pár generáciách, keď už seba realizuj sa, choď za svojím cieľom, rob, čo ty chceš, myslí na seba, nechaj za sebou ostatných. No tak výsledok je, že oni sa tak ženú za šťastím, že je pandémia depresie. Proste tu nám exponenciálne rastie, že každý bude na antidepresívach za chvíľu na západe. Lebo a Franko perfektne to vystihol, že za šťastím sa nemôžete honiť.
že šťastená je vznešená dáma, to nemôžete na ňu lúskať prstom. Ona príde za tým, za kým ona chce. A za kým príde? Za tým, kto zabudol na seba. Lebo zmysel života je, keď máte niečo, čo vás presahuje. A tomu sa venujete, čiže vlastne sa darujete niekomu, niečomu a vtedy zrazu zistíte, že ste boli šťastní. Ale keď sa za tým naháňate, on to stále viac uteká. Čiže my nerozumieme jednoducho, sme duchovní analfabeti, my nerozumieme človeku. To bolo v náboženstvách, bola táto múdrosť o človeku, tam to bolo nejako podávané. No ale teraz ja hľadám, že musíme mi nájsť novú formu zrozumiteľnú dnes, lebo farára už nerozumiete mu. On sám nerozumie, čo to tam bolo. Takže to všetko preniká aj do tých ako kvázi duchovných kruhov, kde sa najviac hovorí, že teda nemáte mať ego, ale hlavne tamto ego sa zväčšuje väčšinou. Ale hlavne to dělat všechno pro sebe. A to je vidno už, že ten protiklad, že vy duchovná cesta na východe, idete do nejakého zenového kláštora, tak vzťah medzi majstrom a žiakom je, že keď vy tam trochu pospíte pri tej meditácii, tak vás ten majster preťahne palicou po chrbte, vám dá poriadnu ránu. A vy budete, ďakujem majstre, že ste ma ako usmernili. Lebo jemu je to jedno, že nechceš, môžeš ísť, keď tu chceš akože spať. Ale americký duchovný učiteľ je aký? To je proste, že prídu zákazníci a oni si objednajú, čo chcú počuť. On musí hovoriť samé veci, čo im sú príjemné. A keby to prestal hovoriť, ten je čierny, má čiernu auru, on to není na úrovni a prestanú ho platiť. A my sme si zaplatili čiže tu úplne to preniklo, že máte až komerčné, kvázi duchovno, kde ten učiteľ je poskok tých zákazníkov vlastne, čo úplne stráca zmysel. Takže ja som veľmi to v mladosti skúmal, chodil po všetkých tých hnutiach a je to tak, že všade niečo ako nájdete aj pozitívne a pre niekoho to má význam, ale žiaľ to do veľkej miery sú to sebaklamy. A to vyplýva z toho, že vlastne motivácia tých ľudí je sebestredná. Že vlastne vám 3/4 ľudí chodí na anielský seminár, lebo tam hľadajú, povedzme, príjemné pocity. Alebo nejaké seba potvrdenie. Alebo niečo, čo oni nehľadajú vlastne ako pravdu a nejakú seba disciplínu, čím pádom to nie je práve duchovno. Lebo to práve duchovno v jadre je definované. To Gandhi povedal, nie je náboženstva bez obete. Čiže keď tam nie je ten ingredience tej obete, že to není o tom, že ty máš sám seba nejako zdisciplinovať, tak to nie je náboženstvo. To je niečo iné. To je nejaký klub, proste, kde máte nejaké iné ciele. Vlastne. Vy jste teďka použil spojení pravé duchovno. A tím se dostáváme vlastně k otázce v podstatě člověka. Já bych ji rád bych ji uvedl, řekl bych, mistrem nejenom slovenské poezie, bardem poezie, Milanem Rufusem, který řekl, že pohádky tady nejsou proto, aby uspali děti, ale proto, aby zobudili dospělé. A já bych vás poprosil o jednu takovou pohádku, kterou jste trošku otevřel v jednom rozhovoru, a ta pohádka je o Svatoplukovi a jeho 3 prutech. A většina z nás to zná a chápe ten princip jako, že se ti bratři, kteří každý v sobě měli nějakou sílu, museli spojit jako ty 3 zlaté pruty a pak ji nebylo možné zlomit. Ale vy jste přinášel ještě nějaký, řekněme, vnitřní nebo takový metafyzický potenciál vlastně tady toho příběhu. No, ja rozprávky mám rád, lebo majú práve tieto hlboké významy, čo tušíme, ale nie vždy to vieme si to uvedomiť. A vlastne ten mýtus o Svätoplukovi, ktorý je taký aj utvárajúci pre nás, tu, Veľká Morava, tak
tak ja som tomu dal ten hlboký význam, tú presnú psychologickú interpretáciu, takú psychosociálnu. A ako mimochodom, ja som v pondelok tu mal Bulharov, 40 Bulharov, žiaci Petra Dönova, to je najslavnejší bulharský majster, veľmi dobrý. Taký klasický deduško s tou bielou brádou a vlasmi, slovanský múdrc a taká tá prirodzená, srdečná, zdravá proste spiritualita. Oni ho majú veľmi radi tam a je veľmi fakt slávny. A dokonca môžem ich pochváliť ako odbočku trošku, že Einstein povedal, že svet sa skláňa pred Albertom Einsteinom a Albert Einstein sa skláňa pred Petrovom Dönovom. A to bol ten bulharský majster. Prvá polka 20. storočia. No oni, jeho žiaci, prišli za mnou, že sa jednak chceli vedieť, čo robím. A jednak asi chceli tu tie cyrilometodejské pozrieť pamiatky. Som bol na Devíne a som im povedal o tom Svätoplukovi. A oni, že a my to máme tiež. Len tých prútov je 5. No, tak v Bulhári. Ale tá myšlienka, že čo to teda je, to je, na konci tej mojej malej knižky som to dal, že my, ako by som začal, sofiológia, vlastne keď sa ma pýtajú, že čo ty vlastne robíš, no ja môžem povedať, že som filozof alebo niečo, ale tá presná definícia je sofiológia. To je to, čo Komenský volal pansofia a Soloviov to nazval sofiológia a Štúrovci to volali, že celostná veda slovanská. Tam ide v jadre vždy o to, že ako zintegrovať rôzne typy ľudskej skúsenosti. Čiže my máme rozum, máme zmysly, zmyslo vnímanie, máme ale nejakú intuíciu vnútornú, ktorá je mystická, že nie je to ani rozum, ani to zvonku nejde cez zmysly. A všetko to patrí k človeku. A čo s tým? Ako to dáte dohromady? No v spoločnosti to máme rozseknuté, že ľudia majú sklon sa potom upnúť na jednu z tých schopností. Niekto je racionálny typ a povie, a pre mňa nie sú tieto duchovné a tieto veci. A niekto je emocionálny typ, tak ten že stačí, keď to cítiš, láska. Rozum, ten iba komplikuje veci. Niekto je mystik a povie, ja sa riadím, počujem Boží hlas a robím to. Ale pritom on nevie, či to je Boží hlas vôbec. Lebo to v tej jednostrannosti vy to nemôžete zistiť ani. Tak a niekto je, každý má, akoby sa preváži do jedného typu psychického a stráti tú celistvosť. A potom spoločnosť urobí aj to, že sa rozštiepia tie inštitúcie. Že máme univerzitu, máme kostol, máme potom politikov, potom ekonomov a každý niečo hovorí a to sa navzájom úplne vylučuje. To proste, keď jeden má pravdu, tak druhý hovorí somariny. Proste, keď Darwin má pravdu, tak nebudeme vzkriesení. Tak prečo chodíš v nedeľu na omšu a počúvaš farára? Proste to sú navzájom, to nejde. A vlastne ten človek, keď chce byť naozaj človekom a vôbec zodpovedať za seba, tak ako ty sa rozhoduješ? No musíš to v sebe nejako zintegrovať a to je to obrovské úsilie a vtedy sa až začínam ja orientovať sám vlastnými schopnosťami a rodí sa ten vnútorný človek a vtedy môžem až začať hovoriť o tom, že vlastne vôbec viem, čo činím. A co sú teda tie 3 prúty? A tam je kľúčová vec, že môžete tie 3 zložky tej sofiológie, môžete buď povedať, že to je zmysly, rozum, intuícia. Ale mohli by ste aj povedať tak navonok, že je to vlastne veda, náboženstvo, filozofia, alebo veda, náboženstvo, umenie. Ako, že tie schopnosti sa uplatňujú v nejakých oblastiach. A ja mám veľkú tézu, akoby kľúčovú, ktorú... Pardon, a mohlo by to být taky rozum, nějaká intuice, cítění a třetí vůle? Áno, mohli by ste povedať, že rozum, cít, vôľa. A teraz by sme veľmi dlho sa bavili, že teda jak presne, ale toto by bolo strašne nekonečne, to nie je ľahké. Ale to nám stačí zhruba, že sú nejaké 3 hlavné akoby zložky duše a
tá veľká myšlienka, a nie že moja, ja ju teraz ako vysvetľujem, ale to tam má ten Komenský a všetko to tam už je, už predo mnou, že vlastne to, aby ste vy sa nejako pravdivo, mravne, zodpovedne zorientovali a vnútorne osamostatnili, tak ten kľúč je v tom, že vy musíte tie 3 zložky sklbiť dohromady a musíte ich všetky 3 rozvinúť a nejako sklbiť. Že ako keby to boli také 3 rozmery v krížovke, že každé má svoje, je to akoby iného druhu. Všetky tie 3 majú svoje kritériá, že ako to môžete kvalitne rozvinúť. Povedzme, vo vede musíte postupovať určitou vedeckou metodou, inak to nie je veda, inak dostanete bezcenné výsledky, nespoľahlivé. Ale vo filozofii tiež nemôžete si vymýšľať, tárať. Musíte sa držať určitých princípov, ako sa správne argumentuje. A v náboženstve, to práve náboženstvo tiež nie je, že mám hociaký pocit, že ja mám asi pocit, že som Budha. Alebo že rozprávam sa s Ježišom. Počujem nejaký hlas. A kto by to mohol byť, ak nie Ježiš? A sa takou významnou osobou ako ja by mohol prísť jedine Boh. Čiže to sú také, v náboženstve tiež máte, že seriózna cirkev vie, že máte určité požiadavky, disciplínu, ako musíte cvičiť a vyvinúť určité schopnosti, ako rozoznáte vôbec práve zjavenie od nepravého a tak. Čiže to má tiež svoje prísne požiadavky, aby to bolo kvalitné. Ako skvalitniť tú intuíciu, aby to neboli ilúzie. A keď všetky tie 3, a vtip je v tom, že vy potrebujete všetky 3 rozvinúť a sklbiť dohromady a vtedy až môžete povedať, že ste približne blízko tej pravdy. A keď vy sa dáte iba na jedno z tých a sa tak rozvíjate duševne a idete do takej skupiny, kde to rozvíjajú iba, a tak sa z vás stane buď ten intelektuál, ktorý také keci, ale vlastne nič nakoniec. Alebo taký ten typ kostolný, že Ježiš, ja to cítim, mne až krv tečie z rúk, že ako prežívam tú bolesť jeho a tak. Ale a škodí celý čas ten človek, lebo ani nechápe, že škodí, lebo on len žije si tým ho uspokojuje, tie emocionálne, ten stavy. Alebo nejakým vôľovým typom, ktorý ide na ekonomiku a vlastne a drtí všetko a je bohatý, má majetky, ale vlastne nerozmýšľa a ani nemá srdce. Čiže vzniknú vám 3 druhy netvora, 3 druhy démonických zvodov, ktoré potom, keď sa inštitucionalizujú, tak sa zdá, že to je všetko v poriadku, lebo celá skupina tvrdí, že to je v poriadku. A že my, keď sa že jednostranný psychický vývoj znamená, že diabol vás chytí. Vy sa nemáte schopnosť sa vnútorne ako keby ubrániť. Nemáte ani tú rozoznávaciu schopnosť, že vám sa zdá, že je niečo pravda, lebo tie druhé dimenzie by vám prezradili, že bacha, tam je niečo úplne v neporiadku. Že keď som v náboženskej sekte, tak rozum mi povie, pozor, to je nejaký úplný rozpor s realitou. Ale aj opačne, keď som na univerzite a teraz mám vysoko teórie vedecké, a srdce vám povie, počkajte, však ten výsledok to je nejaká úplná blbosť. Však to nemôže takto byť, aj keď to je dokázané vedecky. Čiže vlastne oni sa navzájom kontrolujú ako v takej krížovke, tie schopnosti človeka. A vtedy vy akoby nepadnete do žiadnej z tých páscí, tých démonov, akoby tých úchyliek. A jedine vtedy, keď máte tú celistvosť, keď držiate, a to hovorím, že to sú tie 3 prúty, keď držia pohromade, keď ich nerozdelíte. A tí démoni, oni akože bojujú každý proti sebe, lebo tá mystická cirkev bojuje proti vedcom a tak. Ale oni v skutočnosti, za nimi je jeden ten centrálny démon, ktorý ich len diriguje a on nás, len to ľudstvo pochytá všetkých, len každého do inej pásce. Do tej, kde on inklinuje duševne.
ale nikto z nás nebude ľuďmi. A všetko potom sa rozpadá. Čiže my v tom, a iba keď tie tri prúty dokážeme, že držia spolu a spolupracujú, tie cit, rozum, vôľa, úzko, tak vtedy ste odolní, že zo žiadnej strany vlastne nemá ako keby tú skulinu žiaden z tých čertov, aby vás akoby chytil na háčik nejaký. A toto je akoby kľúč úplne nejaký, čo by sme mali o tom všetci začať rozprávať. Já jsem velmi rád, že jsme se k tomu dostali takhle v závěru tady toho našeho dnešního prvního dílu o člověku, že vlastně se ten člověk stává nezlomným. Možná bychom mohli říct, že je i schopen té veliké oběti vstříc pravdě, když vlastně jde cestou spojování tady těchto tří možná složek člověka, kdy to spojení citu, rozumu a vůle ho tvoří tak celistvým, že dokáže, já to tak vnímám, že dokáže potom rozpoznat, kdy jsou to nějaké třeba ty pasti, démoni, ti hadi, o kterých mluvíte, ega, společnosti, vedení, čehokoliv, a kdy naopak je to pravé, to, k čemu mě vede ta vnitřní síla, že toto je potřeba udělat, a co potom já i rozumem vlastně vymyslím, jak to udělat, aby to mělo nějaké pozemské uplatnění. A to mně přijde jako takový pěkný závěr toho našeho dílu o člověku, aby jsme vlastně hledali ty cesty, kde to můžeme spojovat, protože, jak velmi dobře říkáte, když člověk propadne jenom jedné z té cest, stane se třeba člověkem extrémní vůle, všichni mu budou tleskat, tak v tom lepším případě dosáhne nesmírných, vesmírných fyzických, atletických výkonů, aniž by prospěl nějak extra člověku a životu, ale v tom horším případě se stane nějakým ekonomickým prostě šakalem, vládcem, který uzurpuje jenom pro sebe, a protože má extrémně vyvinutou vůli a nemá žádný cit, a jak dneska vidíme často, už ani ten selský rozum, aby věděl, kam to spojit. Takže to by bylo za mě asi takové závěrečné poselství tady tohoto dílu. Máte vy k tomu ještě něco, co byste dodal? Môžeme to takto ukončiť a nadviazať ešte na budúce. Áno. Lebo to treba vždy tak z viac strán osvetliť, a potom až sa to človeku začne tak rysovať, že vlastne o čo ide. Tak já vám děkuji za rozhovor, že jsme se mohli podívat na tady tahleta témata. Divákům děkuji za sledování a za podporu, a hlavně především za to hledání hodnot ne na našich sítích, ale ve svém vlastním životě. A ja ďakujem za pozvanie, lebo vidím, že mi kladete také hlbšie otázky, ktoré väčšinou nedostanem vôbec. Tak se z toho moc těším. No. Děkuji a na viděnou.